Tak, myslím si, že takou najväčšou udalosťou na domácej športovej scéne je to, že sa začala jarná časť Fortuna ligy. Marko Daňo, to už síce nie je domáce, ale skončil v Chicagu. No a naši diváci sa dozvedia aj to, ako sa Marekovi Hamšíkovi darilo v Európskej lige UEFA. Samozrejme, ešte raz pekný večer. Novým prezidentom Medzinárodnej futbalovej federácie FIFA ostáva Švajčiar. Nástupcom Sepa Blattera sa stal 45-ročný Gianni Infantino. Rozhodol o tom dnešný mimoriadny kongres v Zürichu. Futbalisti Neapola neúspeli v 16. finále Európskej ligy UEFA. Jednou z ústredných postáv odvetného duelu s Villarrealom bol slovenský kapitán SSC Marek Hamšík, ale vypadnutiu svojho tímu nezabránil. Deja vu ako zo zlého sna. Hokejisti Slovana Bratislava prehrali aj tretí súboj play-off KHL proti CSKA Moskva. Podobne ako v predchádzajúcom zápase, prišli v závere o poctivo vybojované vedenie. Belasi sú tak už len krôčik od vypadnutia. V sérii prehrávajú 0-3. Ideme na domáci hokej. V súboji prvých košíc s 8. Martinom by sa na prvý pohľad mohlo zdať, že o nič nejde. Ak by však oceliari získali proti o play-off bojujúcim Martinčanom čo i len bod, stali by sa v predstihu víťazmi základnej časti Tipsport ligy. Marko Daňo sa v Chicagu príliš nepresadil. V 13 zápasoch zaznamenal iba jeden gól a jednu asistenciu. Väčšiu časť sezóny strávil na farme a tak ho vedenie vymenilo do Winnipegu. 21-ročný útočník sa stal súčasťou veľkého trejdu medzi Blackhawks a Jets. Radosť nám urobila Dominika Cibulková, ktorá postúpila už do semifinále turnaja WTA v mexickom Acapulcu. Cibulková zdolala Švédku Larssonovú 3-6, 6-2 a 6-3. Fortuna Liga je späť. Viac ako 2,5 mesiaca museli fanúšikovia vydržať bez domáceho futbalu, no ich čakaniu je koniec. V otváracom dueli jarnej časti sa stretla Skalica so Žilinou. No a v Skalici sa už do konca stretnutia stavu nezmenil. Poďme ďalej. Oveľa väčšiu pozornosť púta megašláger medzi Trenčínom a Slovanom Bratislava, ktorý zajtra popoludní uvidíte na stanici Dajto. Belasi strácajú na lídra spod hradu Matúša Čáka už 7 bodov. Ak chcú slovanisti ešte pomýšľať na prvenstvo, mali by zajtra zvíťaziť. Vodný slalomár Matej Beňuš v Austrálii vyhral domáci šampionát i majstrovstvá Oceánie. Obe podujatia boli zároveň úspešným testom novej lode, s ktorou rodák z Bratislavy plánuje v Rio de Janeiro zabojovať o vytúženú olympijskú medailu. Tak, no a na záver vám čínska golfistka Xiu Lin ukáže, ako jednoducho sa dá vyhrať auto. Dnes na Markíze štartuje nová farma a ešte predtým bude úradovať svokra. No a my na záver ponúkame tipy od futbalového experta. Pekný víkend a zajtra dovidenia.